Vianoce znamenajú pre mňa, hlavne okolí Vianoc znamená pre mňa prácu, veľa práce, pretože sa deje veľa večierkov firemných pre muzikantov a pre spevákov je to hlavné obdobie asi, alebo teda najnáročnejšie, najvyťažnejšie. Ale keď sa pýtame na tú súkromnú nejakú povahu Vianoc, tak je to samozrejme obdobie, kedy vidím tešiť sa momentálne svoje deti. Predtým, keď som bol ja dieťa, som sa tešil ja. Samozrejme, sme spolu rodina, tie základné veci, na ktoré by sa malo tešiť na Vianoce každý dieťa, každý rodič, každý človek. Ja som si už tak ako keby vyprial, aj som sa dohodol s manželkou, ale to robím iba preto, aby ona nemusela mať starosti so mnou, nejakú malú blbosť nájdem, ktorú fakt akože niekedy som chcel. Nie je nejak náročná finančne, že by teraz to bolo niečo, že by som potreboval mobil alebo také veci. Proste nejaká hlúposť, napríklad tento rok to budú, ale už sú vlastne terč, šipky digitálny, ktorý vlastne už ako dieťa som rozbil, ale stále som chcel mať ďalší, tak teraz sa môžem zabávať so susedmi v altánku s týmto terčom a je to veľmi pekný darček. Ďakujem, láska.